Boh existuje a ja vám to dokážem. Pre každého, ktorý pochybuje o existencii Boha, by som chcel predložiť jeden kľúčový fakt, ktorý jednoducho nejde poprieť. Akcia vytvára reakciu. Toto je tretí zo zákonov pohybu od uznávaného vedca pána Isaaca Newtona. Tento zákon hovorí o tom, že niečo nikdy nemôže vzniknúť z ničoho. Všetko, čo sa deje alebo vzniká, musí mať nejakú príčinu. Tento základný kameň fyziky potvrdzuje, že musela byť vytvorená akcia Bohom na to, aby vznikol vedcami nazývaný veľký tresk. Inak povedané, kreácia vesmíru. Zarytý ateista môže povedať, že Boha nikdy nevidel. Ja by som sa ho chcel opýtať, či niekedy napríklad videl svoju myšlienku alebo vzduch, ktorý vdychuje. Človek verí, že existuje dizajner jeho smartfónu, aj napriek tomu, že tohto dizajnéra v živote nevidel. Každý produkt v tomto svete musí mať svojho dizajnéra a svojho výrobcu. Najpokročilejšia mašina v tomto vesmíre, ktorou je ľudské telo, nie je výnimkou. Myslím si, že väčšina z vás pozná hru nazývanú domino. Teraz si predstavte, že ste kocka niekde v strede tohto domina. Kocka pred vami sú vaši rodičia, kocka pred nimi sú ich rodičia a tak ďalej a tak ďalej. Nemyslíte, že toto domino musí mať niekde začiatok? Nemyslíte, že na začiatku tohto domina museli byť dvaja ľudia? Lebo ja si myslím, že áno. Samozrejme, toto domino musel niekto spustiť. A na to existuje len jediná odpoveď a tou je Boh. Lúčim sa s vami, ak Boh dá, vidíme sa pri ďalšom videu dokazovania Božej existencie.